dvaja ľudia dneska vstúpili do chrámu. Jeden bol farizej a druhý mýtnik. Navonok možno žiadny rozdiel. Obaja boli pekne, možno nahodený, ancuk pekný. Čiže očami rozdiel nebadateľný. A výsledok? No, na podiu mýtnik odchádza ospravodlivený a farizej tomu sa neodpustilo. Aj my sme dnes prišli do kostola. Na čo? No, aby sme sa modlili, zdali vďaku. A musíme povedať, že asi v každom jednom z nás je kúsok z toho farizeja a kúsok možno aj z toho mýtnika. Záleží len na tom, že čoho je viacej. Čo v tom živote živíme viacej. Čomu dávame viacej priestoru. V súvislosti s tým ma napadá taký príklad, ktorý som kedysi aj počul alebo čítal, že keď ideme na obilné pole, tak tam vidíme čo? Vidíme tam to obilie, tie klasy, stebla, klasy. Jedni sú také vyššie, také, by sme povedali, že také hrdé, pekne sa sú stýčené, pekne sa tak vyvyšujú na tie ostatné. A druhé sú také naklonené. By sme povedali, že také ubité, bližšie k zemi, ošľahané, keď prší, kadejaké počasie, tak sú také ošľahané od tej zeme, zašpinené. A na pohľad sa zdá, že sú krajšie, lepšie tie, ktoré sú vstýčené hore, ale pravda je niekde inde. Dobre vieme, že tie, ktoré prinesú úrodu, sú tie, ktoré majú veľa tej úrody, teda tých zrniečok a sú naklonené k zemi. A takto je niekedy aj s nami ľuďmi. Tiež vieme byť niekedy taký hrdý, pyšný, vieme sa možno píšiť nejakými svojimi vlastnosťami, vedomosťami, kadečím, titulmi a podobne. A pravda, to dôležité, môže byť niekde inde. Každý máme z tej pýchy akoby niečo tak vštepené, takú predispozíciu, ako keby nám to bolo vrodené. Áno, je to možné. Takže znamená, že potrebujeme nejaký liek na to. Nejakú medicínu, apotéku. A v tomto ohľade to je čo? Nejaký farmaceutický priemysel nám asi nepomôže, ale ten liek môže byť pre nás samotný Ježiš. Prečo? Lebo nás učil svojim životom a hovorí nám slova: učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Takým veľkým príkladom máme sobotu, hoci nie sú teraz v pôstnom období tie votívne svätej omše o Pane Márii, ale veľkým príkladom je Pana Mária v tej pokore. V čom? Fiat voluntas tua. Nech sa stane tvoja vôľa. Nie len to, čo ja chcem. Ten farizej, ktorý prišiel do toho chrámu, ktorý bol spomenutý v dnešnom evanjeliu, tak nekontemploval Božiu tvár a modlil sa ako keby k samému sebe. Ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia. To znamená, že je až príliš hrdý na seba. A znamená to, že je tam jedna vlastnosť u neho, toho farizeja. A to je pýcha, ktorá peklom dýcha. U toho mýtnika, hriešnika, zas bola evidentná pokora. Nemodlil sa k samému sebe, že by sa nejak porovnával, ale bol si vedomý svojej biedy a to sa Bohu páčilo, že túži po zmene svojho života. Mýtnika neviedla nejaká povinnosť ísť do toho kostola, ale túžba po zmene. Je tam evidentné, že si niečo uvedomil, že v jeho živote nie je v poriadku. Možno ste čítali tú knihu Krstný otec, alebo bolo to aj sfilmované, o mafii, o mafiánoch. A hlavnou úlohou tam je starý mafián Don, už nepamätám si meno, a jeho synovia. A
Ak išlo o peniaze, bohatstvo, moc, tak sa nezastavili pred ničím. Ani vraždou a všetkého možného s tým spojené. Ale dominovala u nich čo? Nábožnosť, aj taká vonkajšia. Nosili krížiky, chodili do kostola, prispievali, zapalovali sviečky v kostole, prispievali na neviem akú výzdobu, snažili sa takéto veci robiť. Čo je fajn, lebo je to treba. Ale chýbala tam jedna podstatná vlastnosť. A to je úprimnosť. To má byť na prvom mieste. Ak toto nie je, darmo nejaké vonkajšie veci, že niekde prídem a dám si aj kríž, hoci by som ho mal aj taký veľký, ako nosí biskup. Dokonca do rodiny prijímali nevestu však, no a aby ho mohli prijať do rodiny, tak čo, musela prestúpiť na katolícku vieru, lebo ináč by ho neprijali. Takí zbožní boli. Vidíme, aká falošnosť sa za tým skrýva. Ako ďaleko to je od úprimnosti. Ten, kto chce rásť v duchovnom živote, tak musí si dávať pozor na také dve nebezpečenstvá. A to je poprvé, myslieť si, že som už v cieli, že už je dobre, už viacej nemôžem dosiahnuť, už ja som ten Bohom vyvolený, už som to dosiahol, prežívam vo svojom živote neviem čo. A potom ten druhý extrém, ktorému sa máme vyhnúť, je, že to nemôžem dosiahnuť, to spoločenstvo s Bohom. Čiže dávajme si naozaj pozor na jeden aj na druhý extrém. Žijme tak srdcom naozaj v nebi, Božiu prítomnosť, ale držme sa aj nohami na zemi, aby nám náhodou neuniklo to, čo je dôležité. A to sú tí, ktorí sú okolo mňa. Modlitba je správna práve vtedy, keď je prejavom takej odovzdanosti Bohu. Modlíme sa nie z nejakej povinnosti, že nám to niekto prikazuje skrze cirkev, ale práve preto, že túžime po vzťahu s Bohom. Čiže nech pýcha je od nás ďaleko a pokora matka všetkých čností nech dominuje v našom živote. Amen.